Každý má svoj uhol pohľadu na vec. Prezidentka Slovenskej republiky si vysvetlila konferenciu v Paríži a následne vyhlásenia svetových lídrov po svojom. Mohla poveriť aspoň svojich poradcov, nech jej prezistia, čo sa naokolo deje. Zuzana Čaputová sa včera večer vyjadrila, že slová nášho premiéra Roberta Fica, ktoré zazneli na samite v Paríži a neskôr aj na stretnutí lídrov V4, si vysvetlila tak, že on má strach z vojny a vyslanie slovenských vojakov na Ukrajinu predsa nehrozí. V podstate označila informáciu o vojakoch za akýsi hoax, ktorý si Robert Fico vymyslel. Pani prezidentka, prosím vás, skúste si najskôr vypočuť lídrov, ktorí boli v pondelok prítomní na samite v Paríži a nečítajte iba názory denníka Čísme. Prezident francúzska Emmanuel Macron sa bezprostredne po samite vyjadril, že téma vyslania vojakov bola na stole. Nemecký kancelár Olaf Scholz reagoval, že účastníci parížského samitu sa zhodli, že európske štáty ani na to vojakov na Ukrajinu nevyšlú. K týmto vyhláseniem sa pripájali aj ďalší a ďalší vrcholoví politici. Každý príčetný politik, ktorý preziera vo riadi svoju vlast, nechce ohroziť ani svoju krajinu, ani občanov. Môžeme si teda vysvetliť vyjadrenie Zuzany Čaputovej, ktorá nerozumie ani len občanom Slovenska tak, ako sama raz priznala, že nerozumie ani aktuálnemu dianiu vo svete.